Keď sa povie Tomáš Baťa, veľa ľudí si predstaví topánky, Zlín, tvrdý režim, disciplínu, ale málo ľudí si uvedomuje, že Tomáš Baťa vytvoril podnikateľský a spoločenský systém, ktorý nám dáva príklad až do dnešných dní. Baťa nevytvoril len firmu, vytvoril aj ľudí, ktorí pre neho pracovali a vytvoril podnikateľský systém, ktorý je založený na spoluúčasti, na podnikaní, na porovnávaní sa s tými najlepšími na svete a podarilo sa mu vybudovať globálnu firmu, ktorá predčila konkurenciu takmer vo všetkých možných ukazovateľov a dodnes je firma Baťa príkladom firmy, ktorá vznikla tu na našom území v Československu, ktorá inšpiruje podnikateľov aj 100 rokov po smrti svojho zakladateľa. A prečo sa o Tomášovi Baťovi rozprávať práve dnes? No uvedomme si, že žijeme dobu chaosu, dobu rýchlych zmien, dobu neustále sa meniacich a prichádzajúcich kríz a podobné problémy neriešime len my dnes, ale riešili aj Tomáš Baťa počas svojej podnikateľskej dráhy. Dnešný systém je založený na dôraze na rast. Treba si povedať, že Tomáš Baťa nevybudoval svoju firmu za 3 roky, ale trvalo mu to niekoľko dekád a to jeho postupné štveranie sa na vrchol nebolo len cestou, ktorá bola dlaždená úspechmi, ale bola to aj tvrdá cesta, ktorá priniesla mnohé chyby, mnohé ťažké chvíle a prekonávanie mnohých kríz. Čiže nie je to pre mňa historický exkurs o tom, ako vznikla legenda československého podnikania, ale myslím si, že v Baťovom príbehu je množstvo vecí, ktoré si môžeme preniesť z minulosti do súčasnosti a brať jeho systém nie ako nostalgickú legendu, ale ako funkčný systém, ktorý podnikateľom pomôže pri podnikaní aj v dnešných časoch. Baťa sa nenarodil ako úspešný podnikateľ. Narodil sa ako chudobný chlapec, otcovi obuvníkovi, ktorý bol z niekoľkej generácie obuvníkov pred ním a Baťa bral obuvníctvo a výrobu topánok ako svoje podnikanie. To znamená, že nenašiel si cestu k tomu počas podnikateľskej cesty, ale on sa doslova narodil do prostredia, ktoré bolo obuvnícke, kde niekoľko generácií pred ním sa venovalo práve tejto činnosti. Tým pádom bol predurčený na to, aby sa z neho stal obuvník a jeho cieľom bolo, aby sa stal obuvníkom doslova pre celý svet. Baťa niekoľkokrát skrachoval. Na začiatku podnikateľskej činnosti urobil mnoho chýb, z ktorých sa poučil a ktoré si zobral ako ponaučenie do budúceho podnikania. Prežil mnohé krízy, tak ako my dnes. Prežil prvú svetovú vojnu, prežil hospodársku krízu v roku 2022 a takisto po jeho smrti firma vstúpila do obdobia veľkej hospodárskej krízy, ktorá zmietla mnoho podnikov, mnoho konkurentov. Baťa tým, že vybudoval systém, tak dokázal svoju firmu naučiť, ako prekonávať krízy a ako z týchto kríz vychádzať silnejší. Kľúčový moment jeho štartu k podnikateľskej sláve sa začal po prvej svetovej vojne, kedy naše územie zasiahla hospodárska kríza, ktorá trvala od roku 2020 až do roku 2022. Predstavte si, že máte firmu, ktorá má tisíce zamestnancov, ktorá vyrába na základe vojnového plánu, ktorá má odbyt a z jedného dňa na druhý prídete o toto všetko. Hospodárska kríza po prvej svetovej vojne bola spôsobená tým, že bolo povojnové ťažké obdobie, ale takisto bola spôsobená tým, že vznikol mladý československý štát a že československá koruna devalvovala v pomere k ostatným menám a tým pádom sa Baťové výrobky stali nepredajnými pre svoju vysokú cenu. Čo by urobil bežný podnikateľ v takejto situácii? Jeho konkurenti sa rozhodli, že budú zatvárať fabriky, že budú obmedzovať výrobu a prepúšťať a Baťa urobil presný opak. Rozhodol sa, že vyrieši situáciu šokovou terapiou
a z jedného dňa na druhý znížil cenu svojich výrobkov o 50%. Zatiaľ čo konkurenti znižovali ceny o 5-10% a robil to niekoľkokrát za sebou, Baťa si povedal, že nebude postupne variť žabu, ale že to urobí jedným radikálnym krokom. Totiž, ak znižujete cenu pomaly a niekoľkokrát, tak vaši zákazníci čakajú, že táto cena bude klesať do nekonečna a budú stále čakať na lepšiu a lepšiu cenu. Baťa tým, že zo dňa na deň znížil cenu o 50%, vyslal trhu jasný signál, že žiadne ďalšie znižovanie cien nebude a že toto je definitívna cena. A ten, kto chce dostať Baťové topánky za skvelú polovičnú cenu, musí okamžite utekať, aby sa na ňo dostal rád. Čo to spôsobilo? Baťové predajne boli doslova obliehané zákazníkmi, ktorí si chceli kúpiť takto výhodný tovar a spôsobilo to naozaj revolúciu, pretože Baťa v priebehu krátkeho času vyprázdnil sklady, dostal sa znova k hotovosti, ktorá mu pomohla prekonať ťažké časy a vzhľadom na to, že československá koruna voči ostatným menám bola na veľmi vysokej úrovni, tak mohol v zahraničí nakupovať suroviny za veľmi výhodné ceny. Spôsobilo to to, že konkurencia odpadla, Baťa prežil, rozbil trh a stal sa číslom 1 na československom trhu. Bol to vlastne odrazový mostík pre budúcu expanziu Baťovho koncernu nielen do Európy, ale aj do celého sveta. Poďme sa pozrieť na to, ako mohol Baťa znížiť ceny o polovicu. Aby sa mu toto podarilo, musel do svojho plánu zatiahnuť nielen vedenie podniku, ale svojich zamestnancov. Baťa si veľmi dobre spočítal, že znížením ceny o polovicu príde o polovicu vlastného imania. Inými slovami, zo dňa na deň odpísal polovicu hodnoty firmy. Kto iný by si trúfol na takýto riskantný a odvážny ťah? Hlavne vtedy, keď si jeho konkurenti ťukali na čelo a mysleli si, že Baťa sa zbláznil. To, čo sa stalo, vstúpilo do histórie, pretože Baťa sa rozhodol urobiť dohodu so svojimi zamestnancami a povedal im na rovinu, že buď sa uskromníme, buď budeme spolu prežívať ťažké obdobie, ale ostane zachované vaše pracovné miesto, budete mať robotu a budete musieť pristúpiť na tvrdé opatrenia voči sebe. Baťa znížil mzdy všetkým svojim zamestnancom na 60%. Aby im to kompenzoval, tak im dodal základné životné potraviny a veci, ktoré potrebovali v životu, takisto v zlacnených cenách a tým pádom vlastne umožnil prejsť cez toto ťažké obdobie spoločne sebe, firme aj svojim zamestnancom. Tí, ktorí vydržali, boli odmenení, ostala im práca a stali sa základom zamestnaneckého kolektívu firmy Baťa, ktorý v nasledujúcich rokoch doslova dobil svet. Výsledkom celej operácie bolo to, že mu zostali lojálni spolupracovníci, že firma prežila a že Baťa rástol v časoch, kedy všetci ostatní padali doslova na hubu. A aké je finálne poučenie z tohto príbehu? Kríza neodhalí silu firmy, kríza dokáže silu firmy vytvoriť.